Väčšina čajok sa nenamáha tým, aby sa naučili viac ako tie najjednoduchšie základy lietania. Doletieť z brehu k potrave a zase naspäť. Pre väčšinu z nich nie je dôležité lietať, ale jesť. Pre túto čajku však nebolo dôležité jedlo, ale lietanie. Ako však zistil, takýmto zmýšľaním si ostatných vtákov nezíska. A jeho rodičia sa naľakali, keď Jonathan celé dni trávil sám, skúšajúc stovky klzavých letov v malých výškach a experimentoval. Po dlhočísnej pauze kvôli pandémii sa mi konečne naskytla možnosť vypadnúť z Európy. Plán bol ale pôvodne úplne iný a ja som sa naň pripravoval celúčkú zimu. Horolezecká expedícia za Panenskou horou s pokusom o zlet. V trojčlennom tíme a na ľahko. Avšak spolu s bojníkov pochrúmali zaseknuté platničky a iné údolné problémy. Preto som na pochytré ako náhradu kúpil letenku do Indie s 3 cieľmi. Po prvé, uletieť si bivakovým preletom asi 800 km. Po druhé, ak sa mi počas tohto preletu nejaký zo špicov vysokých 6000 metrov bude páčiť, skúsim si ho aj vyliesť. Len tak, nazdar Boh. Po tretie, prekonať svoj doterajší výškový rekord 6245 metrov z roku 2019. Nabalený som až strach, bágel má dobrých 40 kg. Po 2 nociach na ceste, s jetlagom, vybavím v bíre čo treba a o 10:00 štartujem na svoj prvý zahrievací let. Air Force Storybook? Vynárajú sa mi smeje. Doň sa tuto na palube sa tu smeje. Som povedal, a ešte sa aj pojúka. Lebo kde som? A ja som v Himalájach! A ešte to len začína. A už mám takéto hajpy. Čo je? Chcete ho čo žrať, či čo? Ako áno? Po hodine či 2 však oblaky prevrú do kongestiákov a prší z nich. Letím nazad, ale z veľkých mrakov sa stávajú búrky a pristať po 80 km na štarte nie je vôbec sranda. 11:24, letím hodinu 45, priemerkou 33 a toto je asi ten dôvod. Bude mokrý! Ešte dobre, že mám goráčku. No ja by som povedal, že som pristal absolútne na čas, možno, že trochu aj po polčase, lebo hen tam je závojak. Hremi blesky, čierďava. Paráda, no, ale vydalo. Rozložím stan a dospávam jetlag. Večer na mňa kričí z cesty Kupko, legenda Bystrice. Spím u neho v chalúbke na štartovačke a ráno letíme spolu znovu klasickú trať. Po 2 hodinách však mraky rastú rýchlejšie ako včera a rýchlo sú z nich búrky. Keď doletí Kupko v daždi a húľave, spoločne rozhotujeme, študujeme počasie a vyjde nám z toho, že počasie je vpredu zlé. O trochu lepšie by mohlo byť hĺbšie v Himalájach, no s rizikom fénu.
Sadneme na kúbkovú motorku s plánom ísť na 5 dní a celú noc frčíme do Kailongu. Druhý deň ide Kupko na motorke a ja s jeho kamošom autom aj s bagážou. Kedy si volá cesta tu? V dedinách v tomto údolí je už vysadené, preto oslavujú v každej a všetci. Oslavujú tak, že strieľajú zo slabých lukov cez pole. Hoho, tak to ma vôbec nemusia prosiť, aby som sa zapojil. Keďže moja technika lukostrelby je výrazne inšia a exaktnejšia ako ich, celkom je to zábava. Chlapci vrzúgajú, tancujú, popíjajú, vypiskujú a tešia sa z každého výstrelu. Zavolajú nás s Kupkom aj do domu. Pomastia, pohostia, opijú, no proste super akcia. Na druhý deň ideme hore. Zajednávame si 2 Nepálcov ako nosičov na batohy. No daj. No nedám ti nič. Ani po papuli nedostanem. Takí sú ale takí divní a zistíme po 2 hodinách, že síce ja som absolútne nezaklimatizovaný a nemám vôbec paru, ale oni, Nepálci, nemajú už vôbec žiadnu. Pošleme ich teda domov a ovešaní spredu aj zozadu postupujeme po vlastných ďalej do tohto krásneho údolia s pracovným názvom Gondolín. Kempík by sme mali a tuto nás prišli miestni. Hovor každý za seba. Ja len začínam. On len začína, lebo je meser. Ale máme tu takýchto špionov, ktorí sme evidentne vošli na ich pasienčok a tak akože sa tvári, že nič, aha, napríklad tamten sa tvári, že ja tu ako ja nič, ale z 200 metrov tento pred chvíľou, hej, príde mi ožužľavať strávu, pre chvíľou olizal tú skalu, ešte vidím, jak je to tam oslintané. No čo je? Ty, krásny si, vieš o tom, či čo si? Áno. Čo to dneska kúptiš, Kupko? Všetko dokopy. Skyfonky? Skyfonečky, mongdálíček, zeleninka je tam ešte predtým už predvarená. Prvý deň v Majári pri výšlape od stanu 3800. Na štartovisko v 4200 úplne zemírá. Kubo sa už stihol aj rozbaliť, kým ja sa len spamätávam. Rozfúkalo? Chlapci vytučili interval. Čo vy, galgani? Víš, chytím Ačka do ruky a vie sa urobiť aj zo 6 metrov 0. Veru? Chytro nakopne gľajta a stúpa do nekonečných výšin. Rozbalím svoju stupenku do nebies a idem na návštevu aj ja. Ty kokos! Otvára sa mi perspektíva hôr tak nádherných, že strácam slová. Majestátne žulové steny, monolity a rozsypané svahy pokryté snehom a obrusované ľadovcami, len Odin vie jak dlho. Ten by som si šiel pozrieť, tamten. Haha, tak toto vyliesť, hento vyliesť. 100 pekiel aj s takou nádherou. Tuto je pekne odcopené od jačieho ňufáku, lebo galgani nás dneska zobudili, že nám tu išli skyfonečku ochutnávať, že? Hej, vy traja tam! Čo zatváriš jak nič? No nie, lebo však nie, keď máš tú roztočenú tropickú cyklónu, ktorá postupuje sem, tým pádom sa tu budú viacej takto návrstvovať, predsa izobári.
No? No a vzniká tu presne tento jet. Že ťaha. A presne my sme presne orientovaní ešte, my sme kvázi vo Fénovej doline momentálne. No? Lebo my sme presne otočení, presne je to ten smer vlastne. Tak druhé ráno. Nejaký ten Black Sabbath. Šlapeme. Druhý deň je to so mnou lepšie. Hlava už tak neboli. No niečo je horšie ako včera. Na štarte fúka z boku a po prvom pokuse Kubo pristáva len tak. Ja bojujem asi 20 minút v nulách pred kopcom, až pristávam pri stanu. Vyšliapem si to teda ešte raz a letím sa pozrieť na druhú stranu, kde sa mi zdajú byť kopčeky okolo 5500 metrov celkom vhodné na ľahší horolezecký výstup. Nazerám do žľavov, očami hladného orla skúmam steny a hľadám ich slabiny, ktoré by som mohol využiť a dosiahnuť vrchol z vodných žulových krások, snehu odetých. Som ale dosť sklamaný. Je veľmi veľké teplo, sneh sa roztápa aj v severných stenách, kde slnko svieti takmer rovnako ako v tých južných. Vo vzduchu sa cítim lepšie, no počasie je prekážkou. Celý let som nedokázal nájsť poriadny stupák. Nedaj Thor dostúpať základňu. Fúka jasný fén dole dolinou. Začínam si myslieť, že budem musieť ísť ešte do vyšších grúňov, kde bude aj viac mrznúť. Tretí deň sa rozhodneme letieť nazad, pretože máme dojem, že počasie nevydrží a zhorší sa. Prvý tak, hej? A to riadne? Pekne. Lebo je bez vetrie, Ďuri. No, kamaráde! Neviem. 40. Skoro som sa posral. Šlapeme na štart, štvrtý deň sme tu. Najlepšie počasie zatiaľ. Jedno dynamické síčko, druhé dynamické síčko. Už vie, že to je stupenka. Kubohom? Hej. Vlastne, keď nosiči nie sú, tak sa nosičmi stáva Kubo. Aj tak vidieš lacnejšie ako Nepálci. Ešte aj vládzeš. Keď sa odoberáme Kubohom na návštevu, cítim, že dnes to bude lepšie. Poď. Kde sme? 5-7. Stúpam do výšin a úmerne tomu sa aj usmievam. Krútim sa v slabom stúpaní pod oblakom, ktorého interval sa končí a ja klesám. Mrak sa rozpadne, rekord sa tak nekoná. Chýbalo mi 21 metrov na vyrovnanie. To sú grúde! Plachtím si v tichu ponad nádherné ľadovce, snehové polia a žulové bašty. Som ako keby v inom svete, na inej planéte a v inej dimenzii. Výskam radosťou. Erbeňo! Koľko máte? Ste tam spolvíjane? Za 10 000? Dovolím si až parafrázovať Stanislavského. Voláme to rôzne. Emócie. Radosť z lietania. Je to zvláštny pocit, pre ktorý sa oplatí veľa obetovať i vytrpieť. Tí, ktorí ho v sebe už ucítili, vedia, o čom hovorím.
Kmáš ma do výšky a tak namiesto priameho letu do dediny letím na obliadku najvyššieho grúňa Himáčal Pradešu, Mentózy. Tento špic má výšku okolo 6440 metrov a mohutne sa čnie nad okolím. Ja mám skôr pocit, ako keby sa teraz urobil južný trend. Alebo ja neviem. Myslíš? A tak prehadzovalo tam obláky cez hrebeň, to bolo vidieť, že padajú za ním. Hej. Kurník Ďuri, ale riadne dobre sme si povedali. Wow. Riadne? Na to ťukes? Wow, proste, wow. Nádherne, ako nám, čo nám umožnili tie hory ináčej. Úplne, že chlapci, tuto takto, hej. Dievčatá. Tak Kubo ma zložil, ja šlapem s jeho báglom po ceste, vrátil sa po môj bágel. Tam sme boli dneska a ešte chudza ako nad nimi. 6200 dneska. Chýbalo mi 45 metrov k osobáku, ale na začiatok bardzo niezle. Pecka. Skončujem s tým, aký som bol. So všetkým, čo som sa naučil. Som čajka ako každá iná a ako čajka chcem aj lietať. Hneď sa Jonathan cíti lepšie, keď sa rozhodol, že bude jedným z krdľa. Popretrhá putá so silou, ktorá ho hnala učiť sa. Nebudú už žiadne boje ani porážky. Presúvame sa na nové miesto, tentoraz ku ceste do Šingula priesmiku, ktorý vedie do Zanskaru. Kubo na motorke a ja stopom s asi 50 km v 3 batohoch. Kubo vybral toto údolie, pretože v ňom ešte neletel a dá sa dostať po ceste až do 5000 metrového priesmiku Šingula. Štart je však trošku krkolomný a podľa mňa aj trochu príliš schovaný. No, veď si zaexperimentujeme. Tak chlapci a dievčatá, toto sú himalajské Aiguille du Midi. No čo, ukážeš mi, ako tu sa mám vykrútiť do hora? Ráno si stopneme turistov na motorkách a zvyšok odšliapeme. Štart je zlý, interval vetra na komoru krátky a potom sa zvrtne na dobre známy fén. Úprava štartu, takzvané výškové zemné práce, 4300. Herbeňo, čo robíte? Kochám sa. Tuto takto. Trošku. Aha. Pochodiť si po tomto kopci. Áno. Tú snehovú čiapku. Dáte sa povingáčovať trošku. Takto, presne chcem ísť aj ja. Presne. Takto stupák dnu do doliny, ak pôjde, tak to je stupák, ktorý pôjde hore. Ale nejde to nejako. Ešte je skoro. Pol hodinku. Kupko tu odštartoval v takom dosť masakrálnom adrenalinovom pokuse. Povedal by som, že fénovom. A hľada tam niečo. Normálne ja som dosraný. Z tej akcie. Prekrížené riadičky. Aha. Fučí dole dolinou, dole kopcom a to robí strašnú galibu.
V Alpách, kde je tento efekt dobre známy, sa v takej situácii lieta len fakt výnimočne. Na X-Alpse napríklad. Tu, v najvyššom pohorí planéty, kde na fén nie je ani predpoveď, neostáva nič iné, len skúsiť, možno vyhrať, možno prehrať a poučiť sa. Dneska je to blbosť. To je fén jak repa. Nevidím možnosť sa v takejto situácii dostať pod oblaky a preto schádzam dolu peši. Škoda by bolo drať padák. V tábore rozhútame plán, že skúsime ísť spať do 5000 a v noci za splnu sa vyberiem skúsiť niečo ľahké vyliesť. 5000 metrov, nástup do basecampu na motorke. Dobrý výhľad ináč z obývačky. Kupko rozmýšľa, že vzhľadom na úroveň svojej výstroje skúsi výjsť na jeden z týchto dvoch kopcov. Obidva sú ľahké a vyzerá, že mu na to budú stačiť len paličky. No ja sa pôjdem asi pozrieť tuto na tento grúnik. Tu po rebre, tuto tak trochu popod. Najväčší problém bude asi tu. Tam je, ale dalo by sa to snehom prešustrovať. Hore sa nerozvalím padák a späť. A tu si nohy dolámem, alebo sa utopím. Takže niečo okolo 3. rána a ja odchádzam zo Šingula Pass. Kubo tam svieti oproti. Ja si skúsim len tú 6000 oproti. Je to kilák prevýšenia. Mám obavy, ale uvidíme, čo z toho bude. Za mesačného svitu kráčam snehom, neskôr súťou vytýčeným smerom. Po 3 hodinách svitá a ja sa prebíjam nepríjemnou šotou. Je to sranda. Dnes tam je sneh dobrý. Miestami sa riadne blbo prevára. Tak vrieži sa, čiže je okolo 5. Asi. Výhľad je nádherný. A ja to asi balím. Silno fučí, ja som tu teda v závetri, ale bol som sa pozrieť to na hrebení a fakt fučí fakt veľa. Nezodpovednosť. Bratia, zvolal. To je zodpovednejší ako čajka, ktorá nájde zmysel a vyšší cieľ života a žije podľa neho. Tisíce rokov sa naháňame za rybými hlavami, ale teraz máme dôvod žiť, učiť sa, objavovať, stať sa slobodnými. Dajte mi ešte príležitosť. Dovoľte mi, aby som vám ukázal, na čo som prišiel. Krdel akoby skamenel. Naše bratstvo sa skončilo. Zamrmrali čajky naraz monotónnym hlasom. S Kupkom sme sa rozhodli veriť teórii splnu mesiaca. Ten sa na nás usmieva vo svojej studeno-striebristej kráse celú noc. Ibex. Kozorožec. To som ja. Kúkaj, jak ho dvíha, pozri ho. Na štarte cítim motýliky v bruchu. Mám totiž obavy, či sa zdvihnem z tohto mikrobrdku. Kúka síce po kose, no darí sa mi to. Stúpam v ústrety nebesám, letím, znášam sa. Siaham Bohom na pety. Zo 4 je 5, z 5 je 6 a nakoniec sa pozerám na nádheru na vôkol z výšky viac ako 7000 metrov. Co si smie?
Všade naokolo len hory. Samé hory. Tie hory v snehu odeté, žulovými kolnicami dokrášlené a ľadom do posledného detailu vyšperkované. A tohto neuveriteľne očarujúceho divadla prírody môžem byť pokorným svedkom, pozorovateľom, ktorý vrhá z výšky svoje maximálne roztúžené pohľady. Plachtiac ako čajka s túžbou experimentovať a odtrhnúť sa od prízemnosti krdľa. Takže zatváram 83 plochy v Himalájoch s maximálnou výškou 7200 7200 metrov. Naľavo sneží, napravo sneží, vpredu i vzadu sneží. No, ale najvyšší čas pristať, no. Tak, tu je štartovisko, tam je kubisko. A tu ľondovisko. Herbeňo! Tak to bol 7125 hermených, ale zážitok. Klenot, ktorý si podobne ako niekoľko ďalších budem uchvávať až do smrti. Ajajaj! Pred hodinkou sme pristáli, teraz je tu takýto metal. Bolo aj horšie, ale nemal som v ruke kameru. To, čo chcel kedysi získať pre krdeľ, nadobudol teraz sám pre seba. Naučil sa lietať a neľutoval cenu, ktorú za to zaplatí. Jonathan Livingstone zistil, že nuda, strach a hnev sú príčinami, prečo je život čajky taký krátky. A keď toto všetko odišlo z jeho mysle, stal sa jeho život v skutku krásnym, dlhým a dôstojným. Čo sa tu deje? Púšti každý prší, sneží. Posledný týždeň a pol v Indii rozhodneme ísť s Kubkom do Jammu Kašmíru, takmer púštnej časti Himalájí blízko hraníc s Pakistanom, na dohľad od pohoria Karakoram, do údolia Nubri. Dosť veľa kilometrov idem autobusom, čo bol naozaj zážitok, pretože šoféri boli horší ako zlí. Vynahradzajú mi to však púštne fantasmagórie, ľadopád, dolomitické veže a nekonečné pláne. Tak vážne, že cíti to, že si proste niekde vošiel, riadne. Valley of Flowers znamená Nubra v originálnom názve. Najprv sa zregenerujeme naozaj štýlovo v horúcich prameňoch, popíjame čajík, whisky a sledujeme ten čurbes, ktorý sa okolo nás deje. Tak to vyzerá Himalajov pre Vianočka. Hej, fúka. No takto Kubko varí. Voda má 90 stupňov.
to pekne varí. Zeleninka, tu to zase čajíčok. Čo Váňa? Pozor, idem. No čo čaj? Už si hotový? No však nie sme nejaké hovadá, sme normálne kultivovaní, civilizovaní ľudia. Bože, idem si to vychutnať. Sa smeješ, kamarát, taký čajík to bude. Veď ja si to tiež vychutnám s týmto výhľadom. Na tejto tatabáni. Celé hodiny sneží dosť fénovým štýlom. Pri prvom náznaku počasia sa presunieme ku kláštoru, kde ale nevedno prečo nie je ani nohy. Však ako dobre. Ty kokos. To stále to vidím jak stromy kmáše, ty kokoso. Tam teraz mať padák na zemi, tak stromovačka v púšti. No, si chvíľu počkať, Juri. Ideš? Nejdem. Prvý pokus skončil zle. No. Odštartoval som, keď už bolo všetko zatienené a termika z tak malého prevýšenia sa rovnala nule. Ďalší deň v údolí kvetov nás skropí seriózny dážď. V púšti, podotýkam. Svitá krásny, slnečný deň potom, čo obetujeme miestnym bohom. Teším sa a som pripravený kľudne akceptovať, čo nám Himaláje nachystali. Nesmie byť taký silný vetrisko zozadu, aby nám ten závoj hneď tak nepretiahlo. Ale tamto sa urobila taká ako vlnová oblačnosť. Výklz vlhkosti. To riti tu. My sme sa s Kupkom nachystali na to, že skúsime odletieť do bočnej, neprístupnej doliny a zabivakovať tam na niekoľko dní s úmyslom okoštovať aj 7500 metrov vysoké končiare. Čert vie, či to vôbec pôjde na dne. Tak je niečo okolo 9. Šlapíme hore od chrámu, tých 50 či 80 metrov na štart. S nádejou, že dneska sa presunieme do väčších hôr, do 4800 či 4400. V noci pršalo, snežilo a už asi je to tam napraskané. Dobre, je tu asi Inťoš. Druhý pokus bol už lepší. Síce štartujeme do temnoty a z bočných údolí sa valí konštantné sneženie, no na podiv, vzostupné procesy ovzdušia fungujú a v slabých stupákoch a v malých výškach sa obaja udržíme nad zemou. Letíme na obhliadku tohto púštneho raja plného farieb. Zvláštnych, divotvorných a neočakávaných. Všade okolo nás sú steny. A tým nemyslím len žulové a ľadové, ale najmä steny z oblakov, ktoré hovoria, že nie všetko je s kostolným poriadkom. Celý let som napnutý ako struna, ako tetiva, čakajúc, kedy to príde. Kedy ma sily ťažko viditeľné začnú chrúmať, žuť a pohadzovať si ma ako hračku. Keď sa mi pred tvárou spustí závoj sneženia, obaja s Kupkom sa rozhodneme otočiť. Letíme nízko, len v 5500 a žiaden rock'n'roll sa nakoniec nekonal. Len ja mám z tohto letu sakra svalolicu. Keruj! To som presne vedel, že mi to dá na vyžrať. No čo ako? Ty kokos! To kde sme boli? Na Marse!
No, Minima... žlté, modré. Fialové, videl si to fialové a zelené? Pecka. Wow, tak toto bol, kamaráde, riadne krásny landschaft. Ale je dobrá, no vidíš. Dobre si namaril. Vesačkové vypúdené rachom, je, že dobre navarené. No. Ja so s tým serem krájam zeleninu 3/4 hodinu. Môže sa to zase aj 100 kilometrový vietor baliť. Môže sa tu. Zabalíme sa. Už vieme 3/4 dňa sa vieme brutálne dobre premotať. Pomáham bombardérovi Kupkovi do vzduchu, potom štartujem aj ja. Poď. Vyzbierame sa pomerne rýchlo, no len do 5 až 5,5 tisíc. Podľa dohodnutého plánu letíme najprv na juh. Farby sú neuveriteľné, slnko ostré. Bomba. Konečne mám rukavice a je mi OK, ale teda nahodiť si ich v takomto čudbese to dá zabrať. 7125 hrmených. Dosť je to také, no dneska by som povedal, že fénové, lebo za každým hrebeňom je černota, závoj taký rozostrený, tenkovitý aj vpredu, aj vzadu, aj naľavo, aj napravo. Asi mu neudeme. Podľa dohody sa otočíme a letíme smerom ku 7,5 tisícovému kopcu Šišarka. Mám trochu viac šťastia na ucelenejšie stúpanie, čo bol ale prvý varovný signál. Vytočím, koľko to ide, teda 6000, a letím cez dolinu prvý na druhú stranu. Smerom k múru oblakov. Slnečná strana kopca je v závetrí. Chrúme má rotor. Pretlačím sa na tú nafúkovanú, severnú a s vypätím síl sa mi podarí dostať sa na terén. Akurát ma doletí Kupko, doberieme 100 metrov a pokračujeme odvážne ďalej. No ani nie po minúte nás oboch zastaví, prepleskne a otočí. Rútime sa v padajúcom vzduchu a občas sa cítim, ako keby som vyskočil z okna. Čo tam?
John, ty si bol kedysi vyhnancom. Prečo si myslíš, že ťa teraz nejaká čajka z tých čias bude počúvať? Poznáš predsa to pravdivé príslovie. Čím vyššie vzlietneš, tým ďalej dovidíš. Čajky zo sveta, odkiaľ si prišiel, stoja na zemi, škriekajú a bijú sa medzi sebou. Od neba sú vzdialené na tisíce míl a ty hovoríš, že im chceš ukázať nebo odtiaľ, kde sú. John, veď oni si nedovidia ani na končeky svojich krídel. Richard Bach, čajka Jonathan Livingstone. Kto je Jonathan, kto je Fletcher, kto je veľká čajka a kto krdel, nechám už na vás. Vďaka, Himaláje.